Prajeme si krásny deň. Máme 22. augusta, najkrajší deň nášho života. Milí moji, bude hic, Cecilko. Aj dneska. Bude to zase pekač. Ako zvládate tieto horúčavy? Včera mi napadlo, že by som vám mohla natočiť nejaké reelsko, ako to zvládam ja, aké mám vychytávky. Chcete? Mám to tu v lese trošku lepšie ako vy, ktorí ste v mestách, ale vždycky sa dá vymyslieť niečo prírodné, niečo, čo pomôže. Poďme na numerológiu. Dnes sme z 22 zo 4 dostali darom energiu brány nekonečných možností. Stojíme v bráne do nekonečných možností a je len na nás, či vykročíme. A v poslaní máme dnes jednotku z 19. 19 to je slnečná energia. 1 plus 9 je 10. Nové kolo osudu. Alebo kolo šťastia. A jednotka to je tvorenie, vykročenie, vízie. K tomuto kráčame cez 5. Pravá miera, sloboda, uvoľnenie. A tak preložené do praktickej reči. Uvoľni priestor, aby sa ti dobre tvorilo. Aby sa ti dobre tvoril ten úžasný, skvelý život, ktorý si praješ. A uvoľni priestor na materiálnej úrovni hlavne. Nemusíš robiť veľké upratovanie, ale stačí, keď vyhodíš zo svojho okolia veci, ktoré tam naozaj nepatria. Odpadky do kontajnera, serepetičky na poličkách, proste veci, ktoré už naozaj ti lapajú prach a zasekávajú tú vzdušnú energiu, ktorá je potrebná na to, aby sme žili v tom flow, v tej ľahkosti. Tak poobzeraj sa okolo seba a vyhoď aspoň 3-4 veci. Aj to je lepšie ako nič. No a hlavne, milí moji, veľa piť. Pokiaľ máte možnosť, ochladzujte sa. A čo najmenej na slniečku. A keď už musíte byť, tak nejakú pokrývku hlavy. A ideálne aj pokrývku tela, nejakú bielu bavlnenú látku. To sa mne osvedčilo z tých vecí, čo mi napadlo. Tak užívajme. Krásny deň.